Pán Harmanec sa už ubytoval. Hneď ako príde recepčný, dám vám vedieť. Kde je zase ten pribrzdenec? Ja ho platím za to, aby stál za týmto pultom a nie, aby sa potuloval po celom hoteli. Pán Pepe Harmanec je môj veľmi dobrý známy a nesmierne mi záleží na tom, aby sa tu príjemne cítil. To znamená, celý personál mu musí vo všetkom ísť maximálne v ústrety. Môžem vedieť prečo? Samozrejme, že nemôžete. Vy sa starajte o to, aby sa tu cítil ako v balónke, jasné? Kde sa flákate? Ja sa v žiadnom prípade neflákam, pán majiteľ. Bol som povolaný k delikátnemu problému. O čo ide? Na izbe 205 hostia obťažujú ostatných nadmerným hlukom. S najväčšou pravdepodobnosťou tam... Čo tam? Čo tam? Súložia. A veľmi nahlas. Čo? Ale my predsa nie sme hodinový hotel. Ktorá izba? 205, boss. Zisti, kto tam býva. Tak toto ja v mojom hoteli v žiadnom prípade nestrpím. Čo by na to povedala moja žena? Musíte okamžite zakročiť. 205, pán Harmanec. Tak oznámte ostatným hotelovým hosťom, aby sa na pána Harmanca nesťažovali a aby rešpektovali jeho právo na súkromie. Ale ostatní sa sťažujú, že pán Harmanec má to súkromie príliš hlučné. No a mňa nezaujíma, kto sa sťažuje. Podstatné, aby sa nesťažoval pán Harmanec. A prečo? To vy neriešte! Vašou jedinou a hlavnou úlohou je výjsť mu vo všetkom v ústrety a zariadiť, aby sa tu cítil dobre za každú cenu. Rozumiete? Áno. Zopakujte to. Za každú cenu. No sláva, konečne ste niečo pochopili. Takže s tým nebudeme nič robiť? Ale budeme. Pošlite pánovi Harmancovi na účet hotela šampanské a jahody.